Vysadba tulipánov na ploche pred hotelom je súčasťou zámeru vytvorenia trvalkového záhonu v tomto priestore. Návrh urobil študent záhradníckej fakulty v Lednici Michal Štrba a podľa neho dobrovoľníci z Nestlé spolu so záhradníkmi vysadili 4760 cibuliek tulipánov. Rozdelil to do 11 kruhov, každý kruh je inej veľkosti, s tým, že určil tu 4 farby cibulovín a do každého kruhu teda ide jedna farba, s tým, že sa to rozkuskovalo od najväčších kruhov po najmenšie. Cibulky tulipánov nesadíme každý deň, ale vysvetlili nám odborníci z technických služieb, ako na to, a myslím si, že v každom z nás je kus takej prirodzenosti a vrátime sa k práci s pôdou a robí nám to všetkým dobre a tak prirodzene nejak na to prídeme. Je veľmi dobré, pokiaľ spoločnosti, podnikatelia alebo firmy pôsobiace na území mesta participujú na živote mesta a zapájajú sa, lebo tým pádom sa vytvára taký vzájomne kvalitnejší vzťah obyvateľ versus firma a naopak. A veľmi nám záleží na verejnom priestore. A myslím, že ten verejný priestor, zeleň je dôležitá pre každého. Mesto sa zapája tradične do aktivít, ktoré sa týkajú skrašľovania mesta. Už tradične sa zúčastňujeme Dňa pre mesto. A vlastne sme chceli ukázať aj obyvateľom mesta, aj našim kolegom, že treba priložiť ruku k dielu a nie iba vyjadrovať negatívne a kritické postoje. V apríli alebo v máji budúceho roka by teda táto plocha mala rozkvitnúť bielými, žltými, fialovými a ružovými tulipánmi. Keď cibule vykvitnú, v podstate tie cibule tulipánov necháme zatiahnuť, oni zatiahnú, len potom ich budeme musieť povyberať všetky cibule naspäť von, pretože chceme tu vytvoriť trvalkový záhon. Plocha medzi kruhmi tulipánov zostane čistá, pretože zámerom návrhu je vytvorenie kontrastu medzi kvitnúcimi tulipánmi a čiernou zeminou.